To je nádhera. Ešte zhodím dole šalát, to bude nádhera. Aj ten ostrovček, jak sa ti rozrastol. Na tým spekulujem, lebo vidím, že predstav si odtiaľto, keď ho naháňam toho vydrebaného potkana, len tam si zvykáva sadnúť a odtiaľto potom aj nevidím s baterkou. Som to spravil, že si urobím semka lávku, normálne to postrihám. A len tam do stredu si sadne? Veď odtiaľ to vidieť, že tam má oné vchod. To by si nechápal napríklad, keď ja som ho jen tam zbadal, hneď som išiel tam s tou vzduchovkou, sa namieril, že ona sa iba na chvíľočku potopila. No chuja, hej, tam na druhej strane ti vyšla po podvodu, preplávala a obyčajný potkať. A potom som ju ako chytil, lebo cez to neviem rýchlo vyskočiť. A hen tam mi zvyšil.